dáme si naťahovanie nôh v spodnej časti tela s váhami. Takže nebude to úplne také jogové, bude to skôr kalistenické, ale je to veľmi účinné a môžete to brať niečo ako 2 v 1, pretože to bude zároveň troška taká posilka. 7, 8, 9, pekne voľne, 2, 3, 4, 5. A pôjdeme do podrepu a tuto si dáme taký malý puls a hore. Do podrepu, pulzík a hore. Aktívne sa snažíme vytlačať kolená čo najviac. Opäť máme možnosť ísť úplne bez závažia alebo s akýmkoľvek závažím, s akým dneska pracujeme. A chvíľu tu ostaneme, ak môžeme, natiahneme až ruky pred seba. A budeme sa snažiť ísť čo najhlbšie. Raz,